Dobrý večer, za Trapera, vítajte pri mojom návode, ako si vymeniť HDDčko alebo inak povedaný hard disk z notebooku, ako ho vybrať a takto pre niektorých ľudí. A tento zjedený jogurt si nevšímajte. Takže budeme potrebovať jeden šrobovák, krížový, malý, alebo krížový veľký. Podľa toho, aký tam máte šrob. Takže, aby bolo jasné, sú tu takéto obdĺžníky na spodku vášho notebooku niekde, každý notebook to má inak, napríklad aj tento to má úplne niekde v riti inde. Má to, dobre, je to na tom istom mieste. Takže, zoberieme šrobovák. Začneme, počkať, ja nevidím na to. Takže, tak, není to vidno, ale začneme šrobovať malé šrobiky, teda malý šrobík. Potom začneme druhý šrobík šrobovať. A keď vám treba ísť na vecko, tak ako mne, tak idete na vecko. Dobre, takže ja som naspäť a takto vidíme, vybereme plast, položíme. Takže teraz tu máme tento harddisk obdĺžnikového tvaru. Niekto ho môže mať gulatého tvaru, nemôže ho mať nikto gulatého tvaru. Takže vybereme harddisk, nevybereme harddisk, lebo musíme ešte jeden šrob vybrať. Tuto tento taký čierny. Dobre, takže vybereme harddisk. Pravda, že vám to pôjde ľahšie, lebo ja mám harddisk odšrobovaný od tohto pliešku. Takže pliešok dám preč a harddisk odsuniem a vyberiem. Takže mám v ruke harddisk. Kebyže sa niekomu stane, že táto časť sa mu takto oddelí nič sa nestalo, potrebujete to tam dať len naspäť. Takto. Takto, áno. A zatlačiť toto. Tak. Takže, keď to bolo vidno, tak isto dáme harddisk naspäť. Tak, aby zodpovedali strany. Zasunieme harddisk. Pozrieme, či je dobre daný. Teraz ja si tam musím dať ešte ten pliešok. Zobereme pliešok. A ja si dám ten pliešok takto. Dobre, tak pliešok tam je. Takto rýchlo sa mi ešte ten pliešok nepodarilo tam dať. Lebo tam ani... je tam dobre. Skiller. Dobre, takže zašrobujeme náš harddisk aj s plieškom. Tak. Dobre. Zobereme plast. Krytový plast a takto ho tam pekne nasadíme. Dobre. Teraz ho už len potrebujeme zašrobovať naspäť. Takto nech je na to viac vidno. Som dosť nepraktickej póze. Dobre. Takže toto by bolo k môjmu videu, ako vybrať a dať naspäť harddisk. Všetko. Lúčim sa s vami a teším sa na vás pri ďalšom videu. Tak zatiaľ čau.